Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Hlavná budova Národného múzea. Dal by som že renesančný. Novorenesančný. Slovácko-uherské hradište. Živočích mačka. Siamská, bengalská. Bengalská mačka. Čo bude miesto otáznika? Tak bude to trojuholník. Sú to dva. Tie trojuholníky sú vždy inak otočené. Tak C-čko. Von je to. Ako to dáme? Ideme skúsať skvotať. Ale to 1, 2, 3, 4, 5. Tady ja neprejdem, takže 4. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 som nepočítal. Dobre. Chorvátsko, skupština. Nie. Sabor. Život, fuč. Sabor. 4 na 2 na druhu. 4 na druhu. 6 na druhu. 8 na druhu. 64 minus 1 na 63. Dinárske hory. Balkánske. Čo tam je? Malmö, Štokholm, Göteborg. Štokholm, hlavné mesto. Vyskúšame. Nie. Göteborg. Göteborg. Tri životy. Rusalka, Dvořák. Jak se vám líbí? Komédia. Tak k sebe otočené a k tomu. Opačne k sebe. K sebe tak. Ečko. Sedmička. Tu je prvá. Tu je druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma, môže byť sedem. Dobre. Konca. Jednotka. 7, 17, to je o 10, nárast o 20, 10, 20, 40, 80, disky dvojnásobok 160, to bude 160, to bude 200, 317. Olinka. Všetko v jednom. All in one. Dobre, budem mať na povedisko, ale to nevyšlo sem. Srčilka zelená. Kobylka. Môžeme dať aj na povedu. Tak asi to bude. No predstav si, že nie je vták. Ja som chcel všetko vymeniť. Ale
životy. Auto tam bude. 9, 0. Skyfall a Bell. Ešte mám tie nápovedy. Americká hudobná skupina Metallica. Sound of Heaven, to je najviac percent. Opäť chyba. Black Album. Black Album. Posledný život. Black Album. Penicillin Fleming. Marathon 42. Svätý Václav. No teraz šanca získať až 4 životy, jedna ťažká. Najväčšie mesto Kansasu. Tieto nápovede často sú zlé. Ale uverím Oklahoma City, Kansas. Nemal som uveriť Wichita. Wichita, Kansas. Vy mi vyčítá, že končím.